Vítajte v obci Medzany. Dnes tu pre vás mám na predaj takýto nádherný, rovinatý, takmer 10-arový pozemok, ktorý sa nachádza na Župčianskej ulici. Poďme si o ňom povedať niečo viac. Rozmery tohto pozemku sú 41 na 24 metrov, takže sa tu pohodlne zmestí aj väčší rodinný domček. Okolo pozemku sa tiahne obecný vodovod, samozrejmosťou je elektrická energia, no a pre tých z vás, ktorí preferujete vykurovanie prostredníctvom plynového kotla, je tu stále možnosť napojenia sa na plyn. V obci nájdeme okrem iného aj obecný úrad, základnú školu a potraviny. Tak čo na to hovoríte? Aj keď nám tu po poslednej búrke trošku stromy preriedilo, stále to môže byť miestom, kde si postavíte svoj vysnívaný domček. Ak je to tak, zavolajte mi a pôjdeme sa spoločne na ňo pozrieť. Ahojte!